vo väčšine vecí, čo robíme, je, že pretvárame Excel dokument na systém, na to CRM-ko. To sú naozaj, že východiskový je Excel takmer u každého. Je to systém, v ktorom vieme mať uložené dáta na jednom mieste a vďaka tomu, že to máme na jednom mieste a je to centralizované, tak ako ja pristupujem k tým dátam a sú aktuálne, tak keď ty k ním pristúpiš, tak aj z tvojho pohľadu sú aktuálne. To znamená, že tam sa stráca tá časť, že ja mám v Exceli u seba niečo uložené a niečo si tam ja urobím, ale ty to nevidíš. A naopak, ty si niečo spravíš, ale ja tie zmeny nevidím. Takto ich vidíme transparentne všetci a je jedno, či sme dvaja, alebo je nás 10 000. A tak sa nám nestáva, že pošleme klientovi ponuku na niečo, čo nie je aktuálne. Že tam je stará cenová ponuka, alebo je tam niečo zlé, ktoré už niekto opravil, ale nie v tom, čo som ja práve pracoval. Čiže tam sa dvíha tá profesionalita, tam sa dvíha tá časová efektivita, že okamžite k čomu pristupujem je už to najnovšie a teda tam nemusím tráviť ten čas, že volať niekomu, že tak je to dobré, nie je to dobré, je ešte niečo novšie a tým pádom je tá profesionalita voči zákazníkom je na vysokej úrovni, pretože tam tieto chyby, čo sa občas môžu stať, sa stávajú minimálne.